Ako sa hovorí, vojna nie je kojná. V Galante sa návštevníci vojenskej rekonštrukcie mohli pozrieť aj na zázemie veľkých oslobodzovacích bojov. So svojimi ukážkami sa predstavil dobový tábor z Prešova. Polná nemocnica, polný obuvník alebo polná pošta. Aj toto mohli vidieť návštevníci v areáli neogotického kaštieľa počas čiastočnej rekonštrukcie bojov a vojnových udalostí v Galante. Niekto musel aj opravovať topánky, niekto musel liečiť ranených, niekto musel slúžiť aj v pošte a musel teda posielať domov dobové pohľadnice, ktoré sme tu vlastne ľuďom ukazovali. Všetko sú tu veci, ktoré vlastne sa v tej dobe nachádzali. Samozrejme, že aj vojaci, pokiaľ práve nebojovali, museli rôznymi aktivitami vyplniť čas. Zaujímavosťou, ktorú si teda mohli ľudia prezrieť, boli aj dobové spoločenské hry. Dobový tábor tiež venuje väčšiu pozornosť práve ženám. Sa zapájali nielen v boji na fronte, kde stalo zbraň na boje a išla bojovať, ale aj v zázemí, kde nastupovala na miesta mužov, ktorí museli odísť z fabriky niekde na front bojovať, tak miesto nich prišli vlastne ženy, ktoré začali obsluhovať frézy a rôzne stroje. Lukáš Demín, televízia Krea.